Sa musím napiť na vaše zdravie, tak mám tam kolu, ale trošku je zasmažená. Jako. Lebo my Slováci nemôžeme nasúť. Ja to trošku doladím. Viete, tá gitara je zmetená, pretože táto gitara je z požičovne. A ona je taká zmetená, že v podstate hrá v Amerike, na ňu Slovák, s maďarským menom, pre Čechov a Slovákov. Takže ona je trošku sa z toho rozlaďuje, ale však my ju dopasujeme. Keby bolo zlé, tak do nej nalejeme víno. Tak keď už hovorím o tých národnostiach, tak si spomínam, môj kamarát, muzikant, hrali s kapelou južnejšie na Slovensku. A po vystúpení predseda Národného výboru južného mestečka na Slovensku si vzal za takú morálnu povinnosť poďakovať. A povedal, vystúpil na pódium, hovorí, ďakujeme umelcom Bratislavy za umelecký zážitok, o ktorý nás pripravili. A takto sú také drobné jazykové rozdiely. Ale som rád, že ste veselí, pretože ja som sa s kamarátmi bavil minule, že počujem, čím to je, že čím máme viac rokov, tak sme smutnejší. A hovorí, no tak to je, vieš, no tak to z nás tak vyfučí, to je vekom. A ja hovorím, pozor, ja som na to došiel, jak sa to veko doťahuje. Napríklad, dá sa to muzikou, hej? A samozrejme k tomu vždy patrí humor. Ja totižto mám rád vtipy a v našej branži sa hovorí, že človek je naozaj populárny až vtedy, sa o ňom rozprávajú vtipy. A ja som namyslený od chvíle, kedy som sa o sebe dočítal vtip, teda v mojej pesničke, v časopise Playboy. To tam napísané, že čo si skrýva vírus HIV, keď koluje v krvi, viete? Som nikdy nezostaneš, nikdy nezostaneš, trochu proti má to máme, veď musíš to cítiť, že ešte sa to dá zachrániť, lebo so mnou nikdy nezostaneš, so mnou nikdy nezostaneš, so mnou nezostaneš, len so nikdy nezostaneš so mnou, nikdy nezostaneš so mnou, nezostaneš, a keď sa tak na teba pozerám, niečo sa ti stane, cítiš, ako teba kúľa, a krása ťa vyhodí spod nájmu, veď musíš to cítiť, že ešte sa to dá zachrániť, lebo so mnou nikdy nezostaneš, so
Ešte také nebolo, že by sme nevymýšľali. To je totiž to, viete, to už je tým vekom, ja neviem, čo viem hrať. Musím napísať, aby som si spomenul, čo viem vlastne hrať, možno, že to aj neviem, čo viem. Sa pozeral tuto po tých mrakodrapove v New Yorku, to človeka tak mimovoľne napadne, že čo by sa stalo, že keby bývate hore a idete domov po práci na večeru a zrazu nejde výťah, ne? Tak musíte manželke zavolať, počúvaj, nečakaj ma na večeru, prídem na raňajky. Oni už vtedy museli stavať tie mrakodrapy podľa známeho slovenského ráno je múdrejšie večera. No, ja, keď som išiel sem, si hovorím, ideš do Ameriky, zopakuj si angličtinu. Budeš ju potrebovať. Tak som tak ako si náhodil, viete, tie znalosti jazykové a môžem vám oživiť niektoré frázy, lebo vy tu ste krátko. Napríklad, ako sa povie tvé oči záží. Ja som si hovoril, nájdem si tú lásku, jak je budem hovoriť, tvé oči záží. Your eye September. Ne, počkajte, alebo párek milencu, hej? Sausage of lovers. Takže som už taký zbehnutý v tom. Dobre, tak si dáme radšej. Nesete sa, aké by sme zakrasne prekonali. Dajme si pesničku, ktorá vznikla trošku v inej krajine, v Sovietskom zväze. Som napísal zo zúfalstva, keď sme tam spoluhrali. To bol zase nápad na strechu večer jesť a vidieť, jak niečo z nás zapadá. Vidieť všetkým tu do okien, keď je šest, keď popijeme to každý znova vstá. Poďme sa zachrániť, v sebe máš ten protier. Nevysyp si z vody vlastný svet. Poďme sa zachrániť, radšej nikdy, ak nie hneď. Šťastie musíš krajšie vymyslieť. Pedali ustane platne s krásnou muzikou, tak zbúrem si krtnú úľavou. Počepeli s novou som si kráčať nezvykom, ešte sám som nad sebou nemám. Poďme sa zachrániť, v sebe máš ten protier. Nevysyp si z vody vlastný svet. Poďme sa zachrániť, radšej nikdy, ak nie hneď. Šťastie musíš krajšie vymyslieť. To bol zase nápad na strechu večer jesť a vidieť, jak niečo z nás zapadá. Ja to budem musieť